Stretávame sa na 22. ročníku Dňa komunálnej techniky, pričom tento rok oslavujete 20. výročie vašej spolupráce so spoločnosťou Faun. Čo to pre vás znamená tých 20 rokov a kam ste sa v tejto spolupráci dostali? Predok vznikol pred 22 rokmi. My sme sa za tie prvé 2 roky nášho fungovania snažili získať na veľtrhoch, európskych veľtrhoch zastúpenie silného nemeckého partnera z európskej trojky výrobcov nadstavieb na zvoz odpadu. No a 2 roky sa nám to nedarilo, pretože sme začínali, nemali sme ešte čísla, neboli sme známi, etablovaní na trhu. No a podarilo sa nám svojím spôsobom presvedčiť manažérov vo Faune, ktorý bol už v tom čase lídrom, že to má s nami význam, že budeme určite na Slovensku úspešní. Odprezentovali sme im naše vízie na to, ako ten projekt bude vyzerať o 3 roky, o 5 rokov, o 10. No a mali sme to šťastie, že nám uverili. Takže po tých náročných, ťažkých začiatkoch sme sa dopracovali k tomu, že dnes predávame 610. Faun na Slovensku. Kam budete smerovať ďalej s Faunom? Aké sú vaše ďalšie vízie? Pôjdete do elektromobility? Určite áno, tá elektromobilita je pre nás výzva už od roku 2011, kedy sme na Slovensku prezentovali prvý elektrický Faun. Samozrejme, že tá elektromobilita má svoje úskalia a je nutné, aby na tú elektromobilitu dozrel čas a trhové podmienky tak, že aby ju chceli od spodu práve tí klienti a prevádzkovateľia, aby to nebolo tlačené nejakou umelou sankčnou legislatívou, ale aby to dávalo ekonomický zmysel. No a v tomto práve ten Faun urobil veľmi veľký kus práce a vlastne posunul tie svoje elektroautá do toho prostredia, ktoré sa vyrovná plne, či už z pohľadu prevádzkových nákladov, alebo investičných a prevádzkových, takže sa to vyrovná tomu klasickému trhu tých spaľovacích motorov. Niečo iné sú vodíkové autá, v tom je Faun takisto v Európe, nielen v Európe, v tom je Faun globálnym lídrom, ale tie vodíkové autá na Slovensku si myslím, že potrebujú ešte svoj čas, pretože tu nie sú čerpačky, nie je tu na to vytvorená ani legislatíva, tie vodíkové autá sú niečo úplne iné ako elektrické autá, takže tam Faun tak ako vždy predbehol tú budúcnosť a na to si ešte dosť rokov si myslím, že na Slovensku počkáme. Dnes ste tu prezentovali aj vozidlo na zber kuchynského odpadu. O čo išlo? Je to špecialitka, ktorá pochádza od výrobcu z Českej republiky, ktorého zastupujeme na Slovensku. Je to úplne špeciál pre tekuté kuchynské odpady. To znamená, že nie je to určené pre trávu, dreviny a klasické brko, ale je to čiste špeciál pre ten odpad, ktorý je problém. A ten problém je vo veľkom zápachu a ten problém je aj v tej tekutosti. A uvidíme, ako sa táto novinka na Slovensku ujme. Myslím si, že má priestor v tých veľkých mestách, kde už majitelia tých hotelov neskrmujú tie odpady, ale snažia sa hľadať environmentálne a zmysluplné legálne riešenia jeho koncovky. Teraz ste prezentovali aj vlastne vaše projekty biodomov. Kam ste sa posunuli za posledný rok? Áno, máme 7 významných referencií, 7 zrealizovaných projektov, ktoré sú riadne v prevádzke. Je pravda, že nie všetky sa týkajú zmesového komunálneho odpadu. Zmesového komunálneho odpadu sa týkajú 3, teraz sa pripravuje spustenie 4. projektu. A tie projekty biodomov, ktoré riešia kompostovanie, tak tých sme zrealizovali zhruba 4 projekty, ktoré sú plne v prevádzke a plánujeme samozrejme ďalšie. Určite treba rozlišovať kompostovanie, kompostovacie procesy a kompostovaciu legislatívu a legislatívu, ktorá sa týka povinnej úpravy zmesového odpadu pred uložením do skládky. Sú to naozaj skutočne rozdielne deje. Otázka na záver, ako vidíte budúcnosť, respektíve ten blížiaci sa termín MBUčiek z vášho pohľadu? Tak tým, že veľmi veľa privátnych ako korporátnych subjektov z tej privátnej sféry už do toho investovali desiatky miliónov eur a sú na to pripravení, tak pokiaľ by došlo k posunu, tak tieto spoločnosti, ktoré sa k tomu postavili férovo, rozumne a
dá sa povedať, že uposluchli tie podmienky tej tvrdej náročnej legislatívy, tak by na to doplatili a doplatili by veľmi tvrdo ekonomicky. Takže vznikne tu jeden ten tlak, aby sa to už neposúvalo ďalej, ale uviedlo sa to do života. Druhá vec je tlak samospráv. Samosprávy vždy budú tlačiť na to, aby sa to nie že posúvalo, aby to vôbec nebolo. Takže ministerstvo bude mať veľmi zložitú úlohu, bude pod veľkým tlakom a ja verím, že už sa to neposunie a že tieto zmysluplné projekty, ktoré sú na svete, tak jednoducho budú prevádzky schopné v trhovom konkurenčnom prostredí od 1. januára 2025.